Rozhovor namiesto záveru. Ešte mi ostalo niekoľko otázok, ktoré možno napadli aj iným čitateľom. Najprv by ma zaujímalo, odkiaľ mám vziať istotu, že vy ste Svanhilda, labutia panna. Zatiaľ o tom neviem presvedčiť iným spôsobom ako svojou knižkou. Myslím, že kto ju správne pochopil, tomu nepadne zaťažko uveriť v pravosť môjho poslania a tým aj v môj pôvod. V úvode ste nechceli povedať, ako ste sa dozvedeli o svojom poslaní, ani od koho ste ho dostali. Hoci to tuším, predsa len to chcem počuť od vás. Dozvedela som sa o tom postupne, po kvapkách. Teraz viem, že tak to bolo správne, inak by som tomu asi neuverila. Pokúsim sa to zjednodušene opísať, i keď to bude ťažké, lebo s tým súviseli mnohé predchádzajúce udalosti. Keď som od istého času vídala v noci akoby v mojom okne hviezdu, spýtala som sa jedného média, či nejako so mnou nesúvisí. Už predtým mi totiž vlastným pohybom opísala na oblohe obrovský zlatý kríž. Médium mi odpovedalo, že asi o pol roka sa dozviem cez duchovné bytosti v tej hviezde o vážnej úlohe, ktorú mám splniť na zemi. Vraj ma pritom spoja so synom stvoriteľa, ktorý ma ňou poverí. Samozrejme, zdalo sa mi to neuveriteľné. Napriek tomu som bola zvedavá, či sa naozaj také čosi stane. Tesne pred prijatím poslania, ako i po ňom, som tie svetelné bytosti aj nakrátko zazrela. Za akých okolností nastalo spojenie so synom stvoriteľa, teda s Immanuelom? Pretože som v tom čase nebola ešte dostatočne duchovne prebudená, boli pritom nevyhnutní aj prostredníci, praduchovné bytosti zo spomínanej hviezdy. Utvorili most, cez ktorý som sa spojila s Immanuelom. I keď som ho nevidela, cítila som pri sebe svetlo a mierny tlak. Komunikovala som s ním telepaticky, teda cez ducha. Povedal mi, aby som napísala knihu, ktorá bude skrátenou a zjednodušenou formou jeho posolstva Grálu. Krátko predtým som ho prečítala. Na moje obavy, že to asi nedokážem, som dostala odpoveď, že mi bude pritom pomáhať a usmerňovať ma, o čom mám písať. Mala som si však znova prečítať posolstvo, aby som mu čo najlepšie rozumela. Prekvapila ma jeho žiadosť, aby som si preštudovala aj Bibliu. Dovtedy som ju vôbec nepoznala. Hoci som bola pokrstená, vychovávali ma ateisticky. Na záver ma uistil, aby som sa nebála, že sa mi nič nestane. Jeho slovám som porozumela až neskôr, keď som sa začala pripravovať na plnenie poslania. Ohrozovalo vás niečo? Nechcem to rozvádzať, lebo je to zložité a pre obyčajného človeka ťažko prijateľné. Keďže môjim poslaním bolo v knihe podrobne a priamo odhaliť temno a tiež jeho pôvodcu, niet sa čo čudovať, že sa ma snažil aj cez svojich ľudí všemožne umlčať. Najprv len psychicky a neskôr aj hmotným spôsobom. Podľa zákona rovnorodosti je pochopiteľné, že prenosu Immanuelových odkazov mohol brániť len sám archaniel, vládca temnôt. V dôsledku tejto transformácie som sa ocitla pod jeho záporným vplyvom. Pôsobil na mňa aj cez svojho vteleného padlého anjela, čím získal voči mne hmotnú prevahu. Preto som okrem pomoci zhora potrebovala proti nemu aj ochranu pozemských pomocníkov, ktorých Immanuel vybral na tento účel ešte pred ich narodením. Úlohu im v pravý čas pripomenul cez médium aj cezo mňa. Pod vplyvom temna ju však nebrali vážne a tým ohrozili splnenie mojej úlohy i moje zdravie. Podľa Biblie, zjavenia Jána, sa strašné bolesti Immanuelovej matky nevzťahujú len na Immanuelovo telesné narodenie, ale i na zrod jeho duchovného posolstva, prineseného zhora na zem. Mala som pritom neuveriteľné až nadprirodzené ťažkosti, len aby kniha nevyšla. Vedeli by ste vysvetliť, prečo si Immanuel na toto poslanie vybral práve vás, Svanhildu, a nie niektorú z pozemských žien? Už som to vysvetlila pri zjavení Jána, že psychický vplyv Lucifera by nedokázala prekonať pozemská žena, teda ľudský duch.
Z toho dôvodu to musela byť pôvodom jemu čo najrovnorodejšia bytosť. Labutia panna spĺňa tieto predpoklady. Okrem toho ľudský duch by sa nemohol podľa zákona rovnorodosti spojiť pri písaní knihy priamo s Imanuelom. Keby sa to aj podarilo, temný archaniel by ho ľahko od toho zviedol, lebo je silnejší ako človek. So mnou to mal ťažšie, aj keď bol v presile. Mal to byť teda niekto, kto je s Imanuelom v duchovnom svete v priamom styku, aby sa pôvodné spojenie mohlo nadviazať aj zo zeme. Na toto poslanie som sa pripravovala 5 predchádzajúcimi životmi na zemi, aby som lepšie spoznala ľudí a temné vplyvy. Viete, kedy sa vám narodí Imanuel? Presný dátum neviem. Ja sa nedozviem to, čo by som chcela vedieť, ale iba to, čo mám vedieť. Každá informácia prichádza tesne pred jej uskutočnením. Keď ste dokončili knižku, porozprávali ste mi jeden sen. Prečo? Mám ho zapísať a vyložiť v závere knihy, lebo vraj doplňa jej obsah. Snívalo sa mi, že som bola doma v Bratislave u rodičov, keď nás navštívil mladý muž. Mal nápadne čistý výraz tváre a ja som hneď vycítila, že je to Imanuel, i keď viem, že nešlo o jeho skutočnú podobu, ani minulú, ani budúcu. Vyzval ma, aby som s ním šla do prístavu. Kotvila tam obrovská, úplne nová archa, ktorá vyzerala asi tak, ako sa zvykne kresliť Noémova. Bola taká vysoká a rozmerná, že som z nábrežia ani nedovidela hore na palubu. Zašla som sa pozrieť dovnútra, kde si už nastúpení ľudia hľadali vhodné miesto na bývanie. Potom som sa znova vrátila na breh a pozorovala som, ako Imanuel liezol po oblom trupe archy. Zachytával sa pritom bieleho lana, ktoré odviazal od brehu. Nikto mu pritom nepomáhal, robil to veľmi šikovne a prirodzene. Bral to ako samozrejmé, že sa o svoj ľud stará sám. Keď sa archa odplavila z prístavu, náhle vzlietla k oblohe a premenila sa v krásny ligotavý koráb bledomodrej farby. V tej chvíli sa však pri ňom z nenazdania zjavila obrovská hviezda veľkosti slnka, celá vyblednutá a deravá. Jej náhle objavenie pôsobilo na mňa desivo. Koráb po chvíli zosadol na vodu. Neskôr sa znova rozletel po hladine tým istým smerom a vzniesol sa ešte vyššie ako predtým. Postupne sa zmenšoval, až sa stratil na oblohe. Najprv som sa pokúšala vysvetliť si sen sama. Hlavnú myšlienku som pochopila hneď, ako mi to bolo neskôr potvrdené. Imanuel si prišiel odo mňa prevziať svoj ľud. Nechápala som však, prečo nevyzeral ako kráľ, ale ako obyčajný človek. Ani to, čo vo sne znamenali moji zosnulí rodičia, prečo som sa zľakla tej hviezdy a prečo archa 2-krát vzlietla. Dostali ste odpoveď? Áno, ale vraj nie úplnú, lebo ešte všetko, čo bolo snom zjavené, nemáme poznať. Prečo som teda nevidela Imanuela ako kráľa, ale iba v peknom bledosivom obleku? Má to znamenať, že keď bude zachraňovať svoj ľud, nebude ešte na zemi kráľom, teda že sa tak stane ešte pred 1000-ročnou ríšou. Hviezda, ktorá vo mne vyvolala pocit strachu, znázorňovala negatívnu nadpozemskú bytosť Lucifera a tiež to, že jeho moc v tom čase ešte nebude obmedzená, ale naopak spôsobí niečo strašné. Atómovú vojnu a s ňou spojenú prírodnú pohromu, ktorú nebude možné na Zemi prežiť. Prvé vzlietnutie znamenalo odchod vyvoleného ľudu UFOm zo Zeme do medzipriestoru na dlhší čas, lebo v korábe boli aj postele. Návrat na hladinu znamenal prílet UFO na Zem. Druhé vzlietnutie znamenalo definitívny odchod vyvoleného ľudu do duchovného domova aj s planétou. Stane sa to až po 1000-ročnej ríši, lebo potom sa už predstaviteľ temna v mojom sne neobjavil. Bratislava predstavovala miesto, odkiaľ vzíde správa, ktorá pozbiera vyvolený národ v celom svete.
Budú ho tvoriť všetci tí, ktorí pochopia a príjmú Immanuelovo nové posolstvo, podané prostredníctvom tejto knihy. Moji rodičia symbolizovali ochranu zhora priamo Immanuelom, aby som mohla úspešne dokončiť všetky svoje úlohy na zemi. Budem chránená tak, ako si rodičia chránia svoje dieťa, ako oko v hlave. Preto sa nemám ničoho báť, i keď ma ešte čaká veľa prekážok a utrpenia. Spýtala som sa, prečo bolo nutné zdôrazniť, že si Immanuel prevezme svoj ľud odo mňa, keď zo zjavenia Jána je jasné, že jeho matka bude mať duchovné potomstvo. Dostala som takéto vysvetlenie. Vyvolený národ má vopred vedieť, že Immanuel si nepreberie svoj ľud od žiadneho vodcu, ani žiadneho spolku či duchovného smeru, iba od svojej matky, ktorú zastupuje táto kniha. To znamená, že jej prostredníctvom, ako aj posolstvom grálu a Bibliou, sa má každý zdokonaľovať a pripravovať individuálne. Počas súdu a aj prípravnej doby na 1000-ročnú ríšu budem naďalej dostávať od Immanuela duchovné poznatky, aby som mohla vzdelávať a pripravovať vyvolený ľud. Potrebné informácie prídu cez kanál, ktorý sa vytvoril písaním knihy. Nepreruší sa ani po narodení Immanuela na zemi, keďže sa vtelí, ako už vieme, iba časť jeho osobnosti. Podľa večných zákonov je to žena, ktorá tvorí prechod k novému svetu, teda aj k novému pokoleniu. To neznamená, že mi pritom nebudú nápomocní aj muži. Z vyvoleného národa vyrastú neskôr spoluspravovatelia 1000-ročnej ríše, ktorých si Immanuel v dospelosti vyberie sám. Pred napísaním tejto knihy aj počas práce na nej som bola vyzvaná a usmerňovaná, aby som sa stretla so všetkými, ktorých Immanuel plánoval ako mojich pomocníkov. Napriek tomu, že sa považovali za ctiteľov Abdrušina, nechopili sa mojej výzvy a svojej úlohy, aby mi pomáhali. Sami sa tak pripravili o výsadu, ktorú im poskytol Immanuel. Nahradili ich teda iní, materialisti, ktorí sa objavili v núdzi a pomohli mi úlohu dokončiť. V prípravnej dobe na 1000-ročnú ríšu, ktorá sa začne Immanuelovým detstvom, sa vraj pri mne znovu objavia bez môjho pričinenia. Ešte mám poslednú otázku. Ako sa máme prakticky pripraviť na novú dobu a kedy približne to bude? Keď si čitateľ prečíta knihu ešte raz, nájde to, čo pri prvom čítaní prehliadol. Rady aj pokyny, ako a prečo sa má zmeniť. Hoci je termín premeny Zeme blízko, nemáme ho očakávať s tým, že už sa nič neoplatí robiť a začínať. Naopak, treba už teraz žiť ako nový človek, s novými názormi a skutkami. Kto by všetko zanechal a venoval sa len duchovnému vývoju, škodil by tým svojmu okoliu, ale aj sebe, lebo vývoj ducha sa dá potvrdiť iba v praxi, v bežnom, hmotnom živote. Preto do poslednej chvíle treba žiť pre svoje doterajšie povinnosti, prácu, rodinu, štát, čo znamená tiež dodržiavať zákony, platiť dane a riadne a čestne pracovať. Čo človek zanedbá s výhovorkou, že aj tak bude všetkému koniec, odnáša si ako svoj karmický dlh, pre ktorý sa nebude môcť stať členom vyvoleného národa, hoci bude jeho duch už vyvinutý. Najdôležitejšie však je, aby odteraz každý využíval svoj voľný čas premyslene aj na duchovné vzdelávanie, ktoré mu rozšíri duchovný obzor a zmení celkové hodnoty a spôsob života. Presné roky alebo mesiace blížiacich sa udalostí nemáme vedieť, lebo ani nie sú presne určené. Ľudská vôľa ich môže urýchliť a znásobiť svojou duchovnou povrchnosťou a ľahostajnosťou, alebo naopak oddialiť a zmierniť úprimným úsilím o premenu. Zhovárala sa redaktorka Magdaléna Sedláčková. Koniec prvého dielu. Viac informácií o autorke a jej diele je možné získať na www.vecnézákony.sk.